Ja by som začal chronologicky. Myslím si, že v roku 2005 požiadali vlastníci bytov o odpredaj. To boli byty, ktoré vlastnilo mesto Piešťany a na základe zákona 182 z roku 1993 sa byty odpredali. Súčasťou tohoto predaju musela byť aj zmluva o výkone správy. Na základe toho, že bola zmluva o výkone správy podpísaná, my tú správu teda sme začali vykonávať. Podpísal zo 49 bytov, máme podpísané okrem troch túto zmluvu a súčasťou výkonu správy sú nielen byty, ale aj spoločné priestory a spoločné časti, kde teda patrí aj kotoľ. My kotoľňu normálne prevádzkujeme, vyrábame na tom teplo len pre tento dom a myslím si, že spokojnosť všeobecná je a čo sa týka cien za dodávku tepla, každá cena, ktorú my dostaneme alebo dáme zákazníkovi, musí byť schválená úrzom. To je ústav predajne svetových odvetví, to znamená, že túto cenu nie len my dostaneme, musíme si ju samozrejme obhájiť, ale je aj kontrolovaná následne. Taká kontrola z úrza u nás predstavuje viac ako 7-dňovú záležitosť. To znamená, že v tej cene vidíme, by som povedal, naprostý poriadok. Pokiaľ vlastníci nie sú spokojní, my to rešpektujeme, treba zmluvu zrušiť, alebo zrušiť uznesenie, ktoré prijali na členskej schôdzi, na domovej schôdzi. Zvolajú schôdzu, príjmu rozhodnutie, ktoré bude teda, tá nám vypovedčujeme do termínu, ktorý si sami zvolia. My ho musíme akceptovať. Musí to samozrejme rozhodnutie byť nie troch sťažovateľov, ale nadpolovičnej väčšiny. To isté platí aj o vypovedenej zmluvy o výkone správy. Pokiaľ by sa zmluva zmenila tak, že sa zmení jej forma, to znamená, že by chceli založiť spoločenstvo vlastníkov, tak musí byť rozhodnutie s týmto, súhlasí s týmto dvojtretinová väčšina. Na obyčajné zrušenie stačia nadpolovičná väčšina.